Vítejte u nového videa. Dneska si ukážeme, aké sú najvzácnejšie typy anduliek. Takže ktorý z nich je tu najvzácnejší? Najvzácnejšia farba z týchto troch, čo tu mám, je 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Je to modrá. Jo? Začneme prvým typom andulky a ten je... Začneme prvým vzácným typom anduliek a to je čierna andulka. Čierna andulečka. Pozrite napríklad na túto elištičku alebo modríka. Lišňa. Oni majú na chrbte také čierne pruhy. Také tie čierne andulky ich majú o mnoho väčšie a viacej ich majú aj na bruchu. A pod tým majú buď zelenú ako bobítko, alebo modrú ako hvízdko. Ďalší nový typ andulky je dvojfarebná andulka. Že máš proste, ja vám to vysvetlím, že máš na jednej polovici napríklad modríka a na druhej elišku napríklad, alebo bobíka. Ja Boba volám žlúťasek, aj keď má zelené, keď je trocha nazelenalý. Ale oni existujú čisto žlté vtáky, len žlté. Potom tu máme dve andulky a tie sú mega, lebo niektorí to budú nazývať inak a niektorí nie. Tá existuje jedna na svete, len jedna. Chápete? A dajte tu like a odber. Okamžite, ja vás vidím. A tá jedna existujúca andulka na svete je červená lomeno oranžová andulka. Chovateľa nepoznám, sorry, nájdete si to na Google napríklad. Ďalšia andulka a to je posledný druh v našom videu. Asi ten najzaujímavejší, ja neviem ako je to. Napíšte do komentára, ako by ste to vy umiestnili podľa zaujímavosti. Takže na svete existuje genetická mutácia anduliek, že tie andulky budú mať predlhé périe. A fakt neviem, videl som to na jednom videu na YouTube a fakt sa mi to nepodarilo nájsť, že o čo ide. Že má také dlhé périe a bábätko a to proste má zakryté očka, zobáček, všetko, chudáci tu. To je všetko z tohto videa. Dajte tu odber, like, nezabudnite sa pozrieť do komentov. Ahoj, vidíme sa na budúce. Čau.